Väčšina motoristov prezula na letné a očakáva opravu vozoviek po zimnej sezóne. Výnimkou nebude ani naše mesto. Deti si veľa snehu neužili a zima bola mierumilovná aj k správcom miestnych komunikácií. Cesty sú pomerne zachovalejšie ako po iné roky. Náklady spojené s údržbou týchto komunikácií v tomto ročnom období budú podstatne nižšie a financie, ktoré boli určené na údržbu, budú presunuté na opravy, rekonštrukciu a podobne miestnych komunikácií. Od vedúceho odboru služieb mestu inžiniera Vladimíra Vranku sme sa dozvedeli, že mestský magistrát ušetril na zimnej údržbe asi 40 000 eur. Veríme, že kompetentní všetky tieto prostriedky použijú na cesty a chodníky v našom meste. Prvé opravy sa realizujú vrecovaným asfaltom Canander z dôvodu, že obalovačky ešte v tomto období nefungujú, nie sú prevádzke. Na tomto mieste pri úrade práce sa však oprava žiadala okamžite. Táto križovatka je veľmi frekventovaná, tak sme ju núdzove zaplátali doslova vrecovaným asfaltom. Motoristi sa však nemusia obávať. Opraviť by sa mali všetky nástrahy číhajúce na ich kolesá. Celoplošne sa to bude riešiť tryskovou metodou, zariadením Patchmatic a predpokladáme, že k opravám tohto rozsahu 80 až 90% mesta dôjde niekedy v priebehu 2 týždňov. Realizovať tieto opravy bude firma TEDOS formou externých dodávateľov po výbere na základe cenových ponúk. Niektoré komunikácie v meste sú však samá záplata a pýtajú si rozhodne nový koberec. V pláne máme rekonštrukciu ulice Stará Husická, kde by sa mal realizovať dvojvrstový emulzný mikrokoberec a taktiež by sa mala opraviť komunikácia Mojzesová. Tam pôjde asfaltobetón a vzhľadom ku skutočnosti, že každý rok sa nám otvárajú diery na kruhovom objazde pri Lidli, tohto roku by sme chceli súvisle vyrezať niekoľko metrov a súvisle tam vymeniť zvršok vozovky. Občania nám dajú určite za pravdu, že to je rozumné riešenie, ako každoročné plátanie tohto kruhového objazdu. Ak absolvujete na ceste autom nejaký ten slalom medzi výmoľmi, nebojte sa a nahláste ich správcovi komunikácií. Je to vítané a hláste to prosím vás pekne na telefónne číslo 0903 395 276 mne osobne a bude to zaradené do plánu opravu. Pre istotu uvádzame, že Trenčianska a Partizánska cesta nie je pod správou mesta, ale pod Slovenskou správou ciest a správou ciest Trenčianskeho samosprávneho kraja. Ak sa chystáte kúpiť si nové terénne SUVčko a bojíte sa, že po opravách ho nevyužijete, odporúčame využiť tento úsek, ktorý je súkromný majetok a poslúži ako skúšobný tankodrom.